E. Eh, blaha, Čolinský bonzol Čaputovú, preto to preložila voľby na september. Slovensko kolabuje v priamom prenose a Čaputovej vláda nerobí nič. Robert Fico to na TA3 povedal jasne, rútime sa do sociálnej katastrofy. Prvý ako je možné, že banky majú miliardové zisky a štát ich neprinúti pomáhať ľuďom s takmer dvojnásobnými hypotékami. Druhý ako je možné, že na východe Slovenska už nemocnice ani neošetria vaše deti, ale hlavná vec, že na Rómov a Ukrajincov sa posielajú desiatky miliónov. Tretí, ako je možné, že Čaputová ide na samit na to odsúhlasiť zvýšenie výdavkov na zbrojenie bez akéhokoľvek mandátu. Štvrtý a všetci sú ticho. Média riešia zakladateľa hlasu Petra Kažimíra, na ktorého si dvorný Matovičov udavač Imrece vymyslel kadejaké hlúposti, aby si u Lipšica vybavil nižší trest za svoje zlodejiny. Piatý Matovič rieši len seba a vytvára koalíciu s Remišovou a Záborskou, aby v kampani mohol minúť trojnásobok toho, čo iní. Šiesta Remišová na vás bude vyskakovať aj z chladničky, slovenské medvede zo strachu radšej spáchajú kolektívnu samovraždu. Na ľudí sa vykašľú, hlavne, že dajú 9 mega na kampaň. Siedmi ale nebojte, kolár s pčolinským majú pre ľudí riešenie. Ak vám banka zoberie byt, tak môžete ísť bývať pod ktorýkoľvek z kolárových billboardov, ktoré sme rodina postavila. Budete mať bývanie za facku. Od Borisa. 8. Ale k veci. V nedelu v TA3 zaznela od Pčolinského zásadná informácia. Koalícia sa v januári dohadovala na predčasných voľbách a čelili čaputovej sľubu, že voľby budú do leta. 9. ale Sulík sa zasmial a povedal, že budú v septembri a že Čaputovú vyrieši. Tak aj bolo. Čaputová zradila ľudí a kvôli tomu tu dnes nikto nevládne a Slovensko kolabuje. Desiaty čo tak asi Sulík urobil. Posadili si ju spolu s americkým veľvyslancom a vysvetlili madam, že v júli je summit na to, kde sa bude schváľovať zvýšenie výdavkov na zbrojenie. 11. americké zbrojovky potrebujú zarábať, a tak tu v júli nemôže byť nová vláda Roberta Fica, len to nie, pre Boha. Zariať to tak, Súzán, aby boli voľby až v septembri. 12. a bolo vybavené. Ako v nejakej americkej kolónii. Amerika first. A Sulík ešte dostal do liberálnej vlády aj svojich ľudí. Bravo. 13. medzi tým je Slovensko šampiónom eurozóny vzdražovaný, tiká bomba s hypotékami, klesá životná úroveň a Odor nerobí nič, akurát si skúša grimasy doma pred zrkadlom. 14. a Čaputová. Tá rieši len seba. Z Hamranovej polície si urobila súkromnú sbs lebo jej vynadal nejaký starček. 15. a nevinnej matke dvoch detí z Dubnice policajti nepomohli a odkázali jej, že nie je Čaputová, aby ju chránili. Pani Andrea je dnes mŕtva, tak toto dnes na Slovensku funguje. Ak nie si papaláš ako Čaputová, nie si človek. Toto je Hamran, toto je Odor, toto sú oni. Slovensko sa rúti do katastrofy, do strašnej katastrofy. Sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách vaša politická scéna.